Vážení a milí priatelia, dovoľte, aby som vás opäť tento rok, tak ako minulý rok, privítal pri slávnosti, pri príležitosti výročia, tentoraz 15. výročia Ústavy Slovenskej republiky. Že ste prišli, aby sme si spolu pripomenuli a uctili už 15. výročie pamätného dňa Ústavy Slovenskej republiky. Slovenská národná rada v júli 1992 deklaráciou o zvrchovanosti Slovenskej republiky deklarovala prirodzené právo slovenského národa na sebaurčenie v súlade s medzinárodnými dohodami a zmluvami o práve národov na sebaurčenie a koncom októbra a v septembri schválila Ústavu Slovenskej republiky, ktorou potvrdila Slovenskú republiku ako zvrchovaný, demokratický a právny štát. Slovenská národná rada takto oznámila celému svetu, že tu v Európe od Dunaja k Tatrám už viac ako 1600 rokov žije národ, ktorý má právo vziať svoj osud do vlastných rúk v samostatnom a zvrchovanom štáte Slovenskej republiky tak, ako je znenie preambuly Ústavy Slovenskej republiky. Dovolím si citát. My, národ slovenský, pamätajúc na politické a kultúrne dedičstvo svojich predkov a na stáročné skúsenosti zo zápasov o národné bytie a vlastnú štátnosť v zmysle cyrilometodeského duchovného dedičstva a historického odkazu Veľkej Moravy, vychádzajúc z prirodzeného práva národov na sebaurčenie spoločne s príslušníkmi národnostných menšín a etnických skupín žijúcich na území Slovenskej republiky v záujme trvalej mierovej spolupráce s ostatnými demokratickými štátmi, usilujúca o uplatňovanie demokratickej formy vlády, záruk slobodného života, rozvoja duchovnej kultúry a hospodárskej prosperity, sme prostredníctvom Slovenskej národnej rady schválili túto Ústavu Slovenskej republiky. Toľko citát. Pretože Ústava Slovenskej republiky naplňa vôľu a želanie nášho národa i občanov žijúcich na území Slovenskej republiky, je polemika o jej obnove nežiadúca.